V lesoch rastú stromy, huby, lesné plody a sú domovom pre hmyz a zvieratá. Jeden les na severovýchode Slovenska má ale niečo navyše. Niečo, čo ho robí výnimočným. Skupina mladých ľudí, milovníkov prírody, si túto lokalitu vybrala pre jedinečné dielo, ktoré nemá v strednej ani západnej Európe obdobu. Volám sa Maja Kašiarová a vítam vás pri ďalšej časti nášho cestovateľského podcastu Zaujímavé Slovensko. Zaujímavé Slovensko sme precestovali so slovenským Peugeot 208. Užiť si jazdu s týmto európskym autom roka alebo s úplne novým SUV Peugeot 2008 si môžete aj vy. Teraz sú totiž s financovaním bez navýšenia už od 95 eur mesačne. A splátky si môžete odložiť až na 6 mesiacov a k tomu máte bonus 2700 eur. Ak sa chcete dozvedieť viac, tak klikajte na Peugeot.sk. Predstavte si, že si vykračujete lesom, kocháte sa prírodou a zrazu vašu pozornosť pritiahne niečo, čo by ste medzi stromami rozhodne nečakali. Na prekvapenie sme natrafili v lese nad obcov Zlatá baňa na severovýchode Slovenska. Na čistinke medzi stromami leží veľký drevený megafón. Kde sa tu vzal? S nápadom inštalovať ho práve na toto miesto prišla skupina mladých ľudí z občianskeho združenia Hlas lesa. Ich cieľom bolo prilákať ľudí a podporiť tak turizmus. Autorom nevšednej a na Slovensku jedinej takejto atrakcie je Damian Fečík, ktorý sa inšpiroval podobným megafónom v Estónsku. Lokalitu si nevybral náhodne. Toto miesto je blízke nám. Veľa času sme tu travili a je to miesto, ktoré sa nachádza v Slanských horách. Je tu pekná príroda, žije tu mnoho zvierat, ktoré sa tu dá počuť v tomto megafóne. Je to blízko cyklistickej trasy a blízko miest Prešov a Košice, takže je to dostupné pomerne. Megafón znásobuje zvuky, môžeme tak intenzívnejšie vnímať život v lese. Stačí sa posadiť do megafónu a prírodný koncert sa môže začať. Vlastnosti tohto útvaru sú také, že zvukové vlny, ktoré vchádzajú do tohto objektu, sa odrážajú do jedného miesta. V tom mieste sú je ten zvukový signál intenzívnejší, ako bežne býva. Navyše v prípade núdze môže poslúžiť aj ako úkryt pred nepriaznivým počasím. O postupe stavby nám porozprával spoluautor atrakcie a predseda združenia Hlas lesa František Baláš. Okrem tých administratívnych príprav, ktoré trvali možno že aj 3 štvrte roka, samotná hrubá stavba prebiehala 3 plné dni, teda štvrtok, piatok, sobota počas minulého leta, ale bola to naozaj intenzívna práca, pretože nám prišli pomôcť aj chlapi z okolitých dedín alebo naši známi. Približne 15 chlapov pracovalo od rána do večera na tomto megafóne. No ale tak celkovo ten proces od tej administratívy až po to samotné otvorenie trval približne 3 štvrte roka. Drevená atrakcia váži 2,5 tony. Na dĺžku má viac ako 4 metre a na šírku 2,5 metra. Tento drevený megafón tvorí 90 dosiek, 45 je z vnútornej strany, 45 z vonkajšej. A takisto oni sú pribité na 7 prstencoch, ktoré tvoria takú tú nosnú konštrukciu. Drevo je zo smreka a vlastne na výstavbu megafónu alebo na pribitie tých dosiek sme použili približne 10 kg klincov. Doteraz turistickú atrakciu navštívili okrem slovenských turistov aj Poliaci, Česi, Rakúšania a Nemci. My sme tu natrafili na manželov z nedalekých Kokošoviec, ktorí sa o megafóne dozvedeli iba nedávno. Je to zaujímavé, že sme to niečo také podobne nevideli. Keď sme tu išli, tak sme nevedeli vôbec, že čo nás tu čaká, že čo máme od toho očakávať a sme milo prekvapení, že také niečo vôbec existuje. Že to aj funguje. Sú určite silnejšie ako bežne, keď stojíte voľne v prírode, to asi tá akustika funguje. Mne sa tu veľmi páči, je to také príjemné ticho a ešte viac tak vynikne tá príroda, zvuky prírodzené v prírode. Drevený megafón už poslúžil ako pódium aj hudobníkovi z kapely Akustika Pavlovi Kovaľovi. Akustika bola výborná, veď posúďte sami. Len namýšľa, že som tu sám. Prečo som stále mimo, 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 keď toľko premýšľam, pa, pa, pa. Starostovi obce Zlatá baňa Marošovi Železníkovi sa myšlienka dreveného megafónu od začiatku pozdávala. Veril, že to bude dobré lákadlo pre turistov. K megafónu chodí dosť turistov, nakoľko je postavený vedľa cesty, ktorou vedie turistická značka na Šimonku, a druhá cesta je bývalá železnička, ktorou najmä v zime využívajú bežkári. V prípade, že vás les omrzí, zajdite sa pozrieť aj do samotnej obce. V centre obce sa vyníma technická pamiatka postavená v rokoch 1819 až 1821, klauzura, prehradný múr,
bývalej umelej priehrady, ktorá slúži na zadržanie vody za účelom splavovania dreva do solivára. Zaujímavé je aj okolie Zlatej bane. V blízkosti sú napríklad opálové bane, vodná nádrž Sigurd či ďalšie mimoriadne zaujímavé miesto prales Kujavy. Ľuďom by som odporúčil navštíviť ešte zrúcaninu hradu Bodoň v blízkom okolí, výstup na vrch Šimonku, najvyšší vrch Slánskych vrchoch, nadmorská výška je 1092 metrov nad morom. Potom sú tu Kujavy, je to geomorfologická rarita, ktorá nemá v širokom okolí konkurenciu. Kujavy pravdepodobne vznikli zosuvom obrovského skalného bloku z masívu Čiernej hory. Nad morskej výške 760 metrov sa tak vytvoril kotol, hlboký asi 80 metrov, v ktorom sa prejavuje podobný efekt, aký poznáme v ľadovej jaskyni. Máte program na celý víkend a možno aj na dlhšie. O týždeň sa zastavíme na strednom Slovensku. Banskú Štiavnicu asi nemusím špeciálne predstavovať. Toto historické mesto je známe ťažbou kovov, najmä striebra, ale aj rôznymi tradíciami a poznajú ho ľudia aj za hranicami. Prečo práve Banská Štiavnica? Lebo od nepamäti praje zaľúbencom. Nájdete tu výnimočnú atrakciu, banku lásky s hovoriacimi obrazmi, unikátnym láskomerom či kolesom šťastia v láske. Viac vám povieme o týždeň. Ďakujeme, že ste si nás vypočuli a teším sa na vás aj pri ďalšej časti zaujímavého Slovenska.